Muž sedel na ulici a prosil o peniaze, keď si zrazu všimol na zemi ležať drahý prsteň. Tento prsteň má veľkú hodnotu, pomyslel si s úsmevom. Zdvihol ho a zamieril do obchodu. Chcel by som tento prsteň predať, povedal predavačovi. Predavač si prsteň prezrel a ponúkol mu 1000 eur. Muž bol nadšený. Toto mi zmení život, pomyslel si a vyšiel z obchodu, rozmýšľajúc, čo s peniazmi spraví ako prvé. No zrazu uvidel ženu neďaleko, ktorá plakala a hľadala niečo na zemi. Prišiel k nej a spýtal sa: Čo hľadáte? Mamin prsteň, odpovedala so slzami v očiach. Muž okamžite pochopil, čo má urobiť. Rýchlo sa vrátil do obchodu a zakričal: Chcem ten prsteň kúpiť späť. Potom, ako prsteň dostal, podal ho žene. Žena ho v slzách objala a povedala: Ďakujem, tento prsteň pre mňa znamená celý svet. Muž sa usmial a odchádzal. Počkajte,